Centrum pre štúdium biblického a blízkovýchodného sveta a Slovenský katolícky kruh v Košiciach pozývajú na cyklus biblických impulzov počas pôstneho obdobia s názvom Sadnime si do kruhu k pokrmu slova. Impulzy sa uskutočnia vždy v stredu o 19. hodine v sále Slovenského katolíckeho kruhu na Alžbetinej 14 v Košiciach. Podrobný program a témy jednotlivých stretnutí nájdete na stránke biblia.abuke.sk. Bratia Františkáni pozývajú na modlitby téze, ktoré sa uskutočnia vo štvrtok 7. marca o 19. hodine vo Františkánskom kostole svätého Jozefa v Prešove. Na modlitbách budú prítomní aj dobrovoľníci z téze Markus z Nemecka a Ismael z Bolívie. Iniciatíva Železný pútnik pozýva na tretí ročník pešej púte z Trstína Hájička do Šaštína. Púť sa začne vo farskom kostole v Trstíne v piatok 15. marca svätou omšou o 18. hodine. Približne 40-kilometrová púť bude ukončená svätou omšou v Bazilike Sedembolestnej Panny Márie v Šaštíne v sobotu 16. marca o 6. hodine ráno. Všetky podrobnosti nájdete na stránke železnypútnik.sk. Monsignor Jozef Haľko pozýva na útorky pri studni. Každý pôstny útorok bude k dispozícii pre požehnanie, rozhovor, polemiku či sviatosť zmierenia pri studni na primaciálnom námestí v Bratislave vždy od 15. do 16. hodiny. Podrobnosti nájdete na facebookovej stránke biskup Jozef Haľko. Už po 7 krát sa v tomto roku uskutoční extrémna krížová cesta. Zapojiť sa do nej je možné na viacerých miestach Slovenska. Podrobné informácie a termíny nájdete na webovej stránke ekc.sk. Viac informácií o kresťanských podujatiach nájdete na stránke vyveska.sk a tkkbs.sk.